ťažký zápas. Vedeli sme, čo budú hrať, že budú veľmi organizovaní a my sme chceli ísť do toho zápasu s tým, že uhrať čo najlepší výsledok do tej odvety a bohužiaľ také dve individuálne chyby v tom prvom polčase nás stáli ten výsledok, ale myslím si, že ešte nič není zatvorené a do tej odvety pôjdeme určite s tým, že aby sme dali rýchly gól a možno ešte niečo zmenili v tom zápase. Keď sa tam dostaneme do tej 16 alebo do tej finálnej fázy, tak musíme proste byť viacej taký uvoľnenejší a koncentrovanejší, aby sme premenili tie šance, pretože my sa tam veľakrát dostaneme v každom zápase, ale proste nevieme tam tú loptu dotlačiť a to nás väčšinou stojí ten zápas a body. Samozrejme, keď dostanete gól na 2-0 doma, tak s tým mužstvom to spraví niečo, ale ešte nič nie je stratené. Verím tomu, že chlapci tiež ešte sa motivujú a hecneme sa a v zápase v odvete to ešte bude, myslím si, že horúce.